Dobrý večer. Začínajú útorkové správy Bardejovskej televízie. Základná škola s materskou školou pod Papierňou dnes, v Deň učiteľov, oslavovala 40. výročie svojho založenia. Viac v prvom príspevku. Členovia zväzu protifašistických bojovníkov bilancovali uplynulé roky svojho pôsobenia a stanovili si ciele do budúcna. Na konferencii v zasadačke Mestského úradu bola minulý piatok aj naša kamera. Pripravené sú krátke informácie, ktorých sa dozviete, že charitatívna potravinová zbierka Salesianske kilo sa uskutoční už tento piatok. Záver správ bude už tradične patriť športovým informáciám. Príjemné sledovanie. Základná škola s materskou školou pod Papierňovou slavuje v aktuálnom školskom roku 40. výročie svojho založenia. Pri tejto príležitosti v Deň učiteľov v útorok 28. marca zorganizovali v koncertnej sále Základnej umeleckej školy Michala Vileca slávnostnú akadémiu. Do školy sa tešíme, radi do nej chodíme. Hodnotenie by bolo na dlho, ale myslím si, že 40 rokov je ten vhodný čas na zastavenie sa, vyhodnotenie našej práce. Na začiatku na základnej škole študovalo viac ako 1000 žiakov. Samozrejme potom demografickým vývojom sa ten stav menil a postupne žiakov ubúdalo. No ale chvála Bohu, dnes sme opäť škola zdravá, ktorá má dostatok detí a tak ako je aj v našom hesle, škola najspokojnejších rodičov a žiakov. Základná škola pod Papierňou poprvýkrát žiakom otvorila svoje brány 1. septembra 1982. Počas plynutia 40 rokov života sa v nej vystriedali mnohí pedagogickí, prevádzkoví zamestnanci, ale aj riaditelia školy. Každé jubileum je preto skvelou príležitosťou na spomienky, oslavu i hodnotenie. V základnej škole pod Papierňou som učila 10 rokov, a som bola naozaj uveličená tou školou, pretože bol tam aj super pán riaditeľ, môžem povedať, už je nebohý pán Vanta. A naozaj bola to škola na úrovni. Som prekvapená, aj potešená. No až so strachom som išla, či mňa poznajú. Ale ešte sme sa poznali. A je to super vec, že sa môžeme takto stretnúť a hlavne noví učitelia, starší učitelia, prípadne žiaci, takže úplne je to super. A že budeme ďalších 40 rokov oslavovať. Pekne tak, v radosti. Po roku 2014 sa základná škola pod Papierňou začala meniť na modernú, bezpapierovú a bezbariérovú školu. Plní svoje základné poslanie, vychovávať a vzdelávať a zároveň deťom vštepiť dobré základy do života. Naša škola sa naďalej venuje deťom s narušenou komunikačnou schopnosťou. Máme logopedické triedy, ktoré pomáhajú deťom s ťažkosťami reči. No a samozrejme, venujeme veľkú časť svojej energie inováciám, moderným technológiám, takže to sú možno také základné piliere našej práce. Na oslave tohto krásneho jubilea sa okrem bývalých a súčasných pedagógov a nepedagogických pracovníkov či absolventov školy zúčastnil aj primátor mesta Boris Hanuščák a ďalší pozvaní hostia. Celú slávnostnú akadémiu sprevádzali svojim spevom a tancom žiaci školy. Dnes máme Deň učiteľov, takže je to aj možno vhodný čas všetkým zaželať, všetkým učiteľom, vychovávateľom, pedagógom veľa sily, veľa elánu a správnych rozhodnutí, aby tie naše ďalšie generácie, aby sme sa za ne nemuseli hanbiť a aby nám robili radosť. Minulý piatok sa v priestoroch zasadačky Mestského úradu uskutočnila konferencia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Hodnotilo sa celkové obdobie jeho fungovania, bilancovali sa uplynulé 4 roky pôsobenia a stanovili sa ciele do budúcna. Pretože sme štátna, celoštátna organizácia, ktorá združuje 35 oblastných organizácií s celkovým počtom členov, takmer do 20 tisíc. Počet členov v organizácii má skôr klesavý charakter. Jednotlivé oblastné organizácie zväzu na celom Slovensku však plánujú zintenzívniť svoju propagáciu, najmä medzi mládežou v školách. Legislatívne je umožnené školám navštevovať pamätné miesta druhej svetovej vojny. My organizujeme taktiež so školami aj
návštevu týchto pamätníkov a samozrejme navštevujeme celoštátne oslavy, ktoré sa konajú na Slovensku, s tým, že chce to trošku viac pochopenia zo strany tých, ktorí to organizujú. A druhá vec je to, že existuje nejaký názorový a povedal by som až generačný spor medzi staršou generáciou a mladou generáciou, ktorá ako si váha, že či má vstúpiť do našich radov alebo nie. Bude sa treba na to v budúcnosti sústrediť. Dovolte mi, aby som pri tejto príležitosti pozval Bardejovčanov, členov i nečlenov našej organizácie na oslavy oslobodenia 9. mája k pamätníku a ďalej ich pozývam na oslavy SNP v auguste a účasť na oslavách na krížoch na Partizánskej lúke. Pred blížiacimi sa veľkonočnými sviatkami potrebujú rodiny v núdzi našu štedrosť za podporu. Už tento piatok 31. marca sa uskutoční charitatívna potravinová zbierka Salesiánske kilo. V 6 vybraných predajniach Makos môžete prispieť, teda podarovať niečo zo svojho nákupu ľuďom, rodinám v núdzi z nášho okresu. Urobiť tak môžete od 6 hodiny rána do 18 hodiny večer. Na korčuľovanie zostáva už len pár dní. Ľadová plocha Klzisko na zimnom štadióne v Bardejove zatvára svoje brány. Bardejovský podnik služie BAPOS oznamuje, že od soboty 1. apríla dochádza k plánovanému odstaveniu ľadovej plochy. Ukončené bude verejné korčuľovanie, prenajom ľadovej plochy a taktiež tréningový proces všetkých hokejových kategórií. Zapojte sa a nominujte svojho favorita. Ďalší v poradí 6. ročník prestížnej krajskej ceny za regionálnu literatúru je tu. O titul knihy roka 2022 sa môžu znova uchádzať publikácie vydané od januára do decembra minulého roku, ktoré sú späté s krajom tematicky či osobou autora. Urobiť tak môžete prostredníctvom e-formulára dostupného na webových sídlach župných regionálnych knižníc, teda aj na www.gudgesel.sk. Tituly môžete nominovať do 30. apríla. Súčasťou súťaže bude aj tento rok cena verejnosti. O jej víťazovi rozhodne čitateľská anketa. Bardejovskí treťoligisti získali z hosťujúcej pôdy bod. V nedeľu v rámci 19. kola 3. futbalovej ligy skupiny Východ vycestovali Hornošarišania do okresu Poltárku Kalinovčanom. Hostia inkasovali už v 16. minúte zásluhou Masarika. Vyrovnávajúci gól strelil z pokutového kopu bardejovský kanonier Somov. Výsledkom 1-1 skončilo aj jesenné kolo v Bardejove. Partizán si drží štvrtú priečku so ziskom 33 bodov. V piatok o 16. hodine hostia futbalistov Sniny. Zlatý tenista z mixu Daniel Balaščák a strieborná štvorstovkárka Lenka Gimerská pokrstili vo štvrtok v Slovenskom olympijskom a športovom múzeu pamätnicu z EOF 2022 v Banskej Bystrici, keď športové srdce zažiari. Autorsky ju pripravila Andrea Zererová a graficky ju stvárnil Peter Buček. Druhá hokejová liga vrcholí play-off súbojmi o tretie miesto a finále. O bronzové medaily zabojuje Delicateso Bratislava proti Dolnému Kubínu. Stav série je 1-1. Do finále sa prebojovali Rimavská Sobota a Detva. Finálová séria je vyrovnaná, taktiež 1-1. Po 4 víťazstvách v rade prišla prvá prehra v tomto roku. Mladší dorastenci U17 prehrali vo veľmi zaujímavom zápase na pôde košickej Lokomotívy 5-3. Zápas bohatý na góly priniesol aj 3 červené karty, 2 na strane hosťujúcich Bardejovčanov. V Košiciach nebola úspešná ani U19-ka. Starší dorastenci podľahli svojim rovesníkom z Košic najtesnejším rozdielom 1-0. V ďalšom kole privítajú dorastenci Lipany. 19. marcom odštartovali v novom roku sezónu aj hokejbalisti kategórie U12.
Prešove nastúpili proti trojici tímov. Popradu podľahli 0-17. V druhom zápase nestačili Spišskej Belej, s ktorou taktiež prehrali 0-14 a 5-0 podľahli domácim Prešovčanom. Cez víkend boli v akcii aj bardejovské basketbalistky. Dievčatá kategórie U14 sa predstavili v Starej Ľubovni. Kadetky vycestovali do Spišskej Novej Vsi, s ktorou prehrali 60-38. Za kratší koniec ťahali aj staršie žiačky, ktoré v oklieštenej 7-člennej zostave prehrali s domácou Starou Ľubovňou 67-35 a v druhom zápase 67-31. Do konca základnej časti prvej volejbalovej ligy žien a junioriek Východ ostáva záverečné kolo. Juniorkám VA Bardejov patrí 5. posledné miesto. Sezónu ukončia 1. apríla v Stropkove. Spravodajské minúty sme naplnili. Chýbať nebude Počasie extra s Petrom Jurčovičom. Prežite pekný večer. Dovidenia pri správach piatok. Aj v tomto roku mesto ponúka občanom Bardejova kompost zdarma. Distribuovať ho bude podobne ako vlani v kontajneroch formou osobného odberu vo vybraných lokalitách. Po pozitívnych skúsenostiach a ohlasoch zo strany záhradkárov, ale aj širokej verejnosti, pristupujeme k rozvozu tohto kvalitného kompostu aj v tomto období. V tomto úsilí budeme naďalej pokračovať. Máme za to, že týmto spôsobom si ľudia dokážu pomôcť v svojich záhradkách a obydliach. V pondelok 27. marca o 8. hodine ráno sa tak stane na prvom stanovišti na Družstevnej ulici. Počas celkovo 8 dní bude vyzretý a preosiatý kompost dostupný rovnako ako v minulom roku aj občanom na Bernolákovej ulici, taktiež uliciach pod Lipkou a Homolkovej, na Mihaľove i Mičkovej ulici. Kompostu sa dočkajú aj obyvatelia Dlhej Lúky a Bardejovskej Novej Vsi. Jedinou podmienkou je, že odberateľ musí byť občanom mesta Bardejov. Preukáže sa tento občanský preukaz, že je občan Bardejova. Kontajnery budú pristavené ráno, naložené kompostom a v podstate ľudia si môžu tento kompost zobrať, kým v tom kontajneri bude. Konkrétne dátumy pre zopakovanie uvádzame v tabuľke. Zverejnené sú aj na webovej stránke mesta a spoločnosti Ekobard. Komisia spoločenských vecí a kultúry hľadá záujemcov o organizovanie kultúrnych podujatí, ktoré oživia leto na námestí. Na ich realizáciu je vyčlenený rozpočet, ktorý je v tomto roku vyšší o 11 000 eur. Teda dokopy komisia bude mať k dispozícii 15 000 eur. Nemusia to byť iba koncerty alebo výstavy, ale naozaj podujatie alebo aktivita rôzneho druhu. Žiadatelia môžu podať žiadosť o dotáciu do 31. marca 2023. Žiadatelia by si mali pred podaním žiadosti naštudovať všeobecno záväzné nariadenie mesta číslo 181 z roku 2019 o dotáciách. Kde nájdu formulár a všetky potrebné informácie, ktoré je potrebné následne doručiť na oddelenie kultúry Mestského úradu. Komisia spoločenských vecí a kultúry zároveň pozýva študentov, aby sa zúčastnili súťaže Moja lokálna hrdinka, ktorá má za cieľ nájsť nové pomenovanie ulice Bardejove. Keďže máme 42 ulic pomenovaných po mužoch a iba jednu po žene, rozhodli sme sa, že súťaž sa bude týkať hľadania ženskej hrdinky a teda pomenovaná bude vznikajúca ulica. Ese je možné posielať do 22. maja, a to konkrétne na môj mail jakub.boru@bardejov.sk. Propozície sú uverejnené na internete a taktiež budú zaslané jednotlivým stredným školám Bardejove. Už po 9-krát sa dnes na Radničnom námestí odhalila megakraslica. O jej výnimočnú podobu sa tentoraz postarali žiaci a učitelia Spojenej školy na ulici Pod Papierňou, ktorá v tomto roku oslavuje 60. výročie svojho vzniku. Predchádzala tomu myšlienka, vôbec čo na to vajíčko dáme. Takže sme sa pýtali aj deti, že čo by sme tam mali nakresliť. Oni povedali, že keď máme výročie školy, dajte tam nás, školu a učiteľov. No tak sme tú školu, ako som už hovorila pri hovore, pretransformovali na myšlienku toho stromu, lebo sme začínali so špeciálnou základnou školou. Teraz máme 4 organizačné zložky, takže sme sa postupne tými rokmi rozrastali tak, ako sa rozvetvuje tento a každý jeden krásny strom. Lásku učiteľov k obetavej práci s mentálne i zdravotne znevýhodnenými deťmi mali možnosť diváci na námestí pozorovať nielen na megavajíčku, ale aj počas sprievodného programu na pódiu. Učiť takéto deti
sa nedá len tak bez srdca na pravom mieste a tak povedať srdcom na dlani a tak ako tú lásku im dávame, dostávame a učíme ich cez tú lásku, takže dúfam, že sme preniesli aj na to vajíčko tú našu prácu, tú našu lásku a radosť a že poteší to všetkých obyvateľov mesta Bardejova. Je úplne nádherné, je tam kopec srdiečok, ktoré predstavujú všetky deti, aj pedagógov, ktorí počas 60 rokov na tejto škole strávili nejaký ten krásny čas. Verím, že sa bude všetkým páčiť, je to taká predzvesť jary. Krásne, že je také farebné. Tam všetko je také krásne, ho namaľovali také pekné detičky tam sú. Megavajce bude zdobiť námestie ešte 2 týždne po Veľkej noci. Potom sa z neho, ako nás dnes ubezpečil dráčik, určite niečo vyliahne. S blížiacimi sviatkami Veľkej noci sa uplynulý piatok v základnej škole na Vimbargu skutočnil Deň remesiel. Priestory vestibulu pred plavárňou sa premenili na remeselné dielne, ktorých predvádzali svoje umenie hrnčiari keramikári, košikári, ďalšie remeselníčky maľovali a drôtovali kraslice, pracovali s netradičnými textilnými materiálmi a vytvárali rôzne suveníry. Tiež háčkovali obrusy, bábiky a košíky. Ku vydarenému dopoludňu prispeli aj žiaci základnej školy programom. Celým vestibulom sa tiež niesla vôňa koláčikov, ktoré napiekli rodičia žiakov. Akcie sa zúčastnili všetci žiaci školy, ich rodičia aj starí rodičia. Prišli sa pozrieť aj žiaci prvého stupňa základnej školy zborov, ktorí v tom čase boli na plaveckom výcviku. Akciu nevynechali žiaci z materskej školy Mali Vševedkovia na Vimbargu. O hladký priebeh sa postarali žiaci školského parlamentu a kolektív základnej školy s výraznou podporou vedenia školy. Krásne pusy. Aby prvákom dobre nebolo, majú sa najlepšie na svete. Učiteľky sa s nimi maznajú a na miesto pete upečiatkujú zošity rúžovými prsiekami. Kým som prišla na zastávku, bola som mokrá ako myš a to som mala dážnik. Našťastie električka hneď prišla a bolo v nej príjemne teplo. Tu sedím ja. Povedala som odmerane, keď som ju zbadala sedieť na mojom mieste. Prešovský samosprávny kraj má za sebou ďalší ročník tradičnej ankety Športovec PSK 2022. 19. kapitola priniesla ocenenie pre takmer 30 športovcov. Trofej pre najúspešnejšieho športovca patrí zápasníkovi Tajmurazovi Salkazanovi, ktorý obhájil svoje minuloročné víťazstvo v tradičnej ankete. Po minuloročnom dvojnásobnom bardiovskom zastúpení v TOP 10 sa tento rok z petice nominovaných Bardievčanov nikto neprebojoval medzi najlepších. Neviem, kto to o tom rozhodoval, aké boli kritériá. Ja sa za svoje výsledky z minulého roku teším a ako som hovoril aj predtým, pre mňa sú dôležité súťaženie ankety. Paradoxom je, že obe bardiovské športovkyne zažili minulý rok lepšiu sezónu ako rok pred. Je to pre mňa prekvapivé, lebo myslím si, že s podobnými, možno ešte slabšími výsledkami
som sa tam už viacejkrát umiestnila. Tú cenu v tejto desiatke som už bola, takže neviem na základe čoho sa to posudzuje. Mám za sebou najúspešnejší rok, ktorý som asi počas celej svojej kariéry dosiahla. Si myslím, že už asi lepšia sezóna nebude. Dagmar si predsa len odniesla ocenenie športovec roka 2022, no nebolo to ani v Bardiove, ani v Prešove. Jej športové úspechy ocenili v Michalovciach. Vzhľadom na to, že minulý rok som v podstate už pod vedením oddielu Jana Berdyho, ktorý je v podstate šéfom oddielu a zároveň je aj prezidentom slovenskej naturálnej kulturistiky a fitnessu. Takže v podstate celý rok som súťažila za ich oddiel. To, že som bola ocenená za mesto Michalovce, bolo pre mňa akože fakt veľmi prekvapujúce, ale bolo to veľmi milé od nich. Súčasťou toho ročného oceňovania bolo otvorenie krajskej športovej siene slávy. Laureátom novootvorenej kategórie bol i Ladislav Pavlovič in memoriam, ktorý pôsobil v Bardiove. Niekdajší skvelý slovenský silový trojbojár získal in memoriam ocenenie pre najúspešnejšieho trénera dospelých Prešovského samosprávneho kraja 2022. Priekopník silového športu v Bardiove Marcel Matej sa tohto ocenenia v krajskej ankete nedožil. Zomral 17. augusta minulého roka vo veku 50 rokov. Známy je tiež najúspešnejší tréner dospelých PSK minulého roka. Je ním Marcel Matej in memoriam z klubu silového trojboja a kulturistiky Matej v Bardiove. V sobotu ešte bol s Jankou Vaškovou v Mikulove na silovú exibíciu a v nedeľu sa mu to stalo. No, takže do poslednej chvíli stále sa venoval tomuto športu. Cenu za neho prevzal minulý štvrtok na slávnostnom galavečeri v divadle Jonáša Záborského v Prešove, jeho otec Jan Matej. Jeho odchod je pre mňa, našu rodinu a klub, ktorý sme spolu zakladali, ktorý teraz Marci oslavil 27 rokov, je veľmi smutný a bolestivý. Som veľmi rád, že Prešovský samosprávny kraj sa rozhodol odovzdať Marcelovi to ocenenie, pretože, jak som spomínal, celý život sa venoval športu a určite si zaslúžil ako tréner, pretože vychoval množstvo pretekárov. Som šťastný, že ocenili môjho trénera a myslím si, že si to zaslúžil. Pod jeho vedením počas 26 rokov získali pretekári takmer 700 medailí. Jeho zasluhou tí naši pretekári dosiahli takéto výkony. V roku 2018 ho oslovil nový druh športu, mass wrestling. Jeho úspešnou zverenkyňou je Jana Vašková. On bol môj jediný tréner za tých 10 rokov. Všetky tie úspechy som dosiahol ďaká nemu, takže z toho sa veľmi teším. Myslím si, že sa slúži aj viac za to všetko. A možno asi to zaslúžil skôr ešte aj za život. V roku 2005 bol ocenený ministerstvom školstva za dlhoročnú prácu s mládežou. O 4 roky neskôr bol tiež v desiatke najúspešnejších športovcov kraja. Hlavne, že dostal teraz aj ako posledné ocenenie, ktoré myslím si, že si to zaslúžil za svoju celoživotnú športovú činnosť.